Teraz sa na chvíľu pozrieme do Ivánky pri Dunaji, kde si stredná odborná škola svojpomocne zriadila novú učebňu praktického vyučovania. Dovoľte, aby som vás privítal dnes tu na pôde Spojenej školy v Ivánke pri Dunaji pri slávnostnom otvorení našej novej odbornej učebne RASKY v skratke, ale ináč v preklade recirkulačno-akvakultúrny systém, ktorý sme vybudovali svojpomocne za účelom zlepšenia a modernizácie odboru rybárstvo a vodný manažment. Sme veľmi radi, že túto učebňu teda máme a že pomocou svojich síl, a teda aj pomocou známych rybárov, ktorí nám pomohli pri budovaní tejto učebne. Učebňa recirkulačno-akvakultúrneho systému bude slúžiť na odchov hospodársky cenných druhov rýb, napríklad typu struh, prípadne jeseter, ktoré chceme odchovať a následne spracovať buď predajom pre zamestnancov alebo pre občanov Ivánke pri Dunaji. Ešte okrem teda tej RASKY, tu máme aj v podstate takú malú jednotku na jahnutie rýb teplomilných a tým, že Spojená škola v Ivánke pri Dunaji má svoje rybníky vo Veľkom Blahove, chceli by sme začať robiť umelý výter kapra rybničného a šťuky severnej. Sme veľmi radi, že učebňa liahnutia, ako my ju jednoducho nazývame, naplňa cieľ, ktorý si naša škola dala, a to je neustále zlepšovať podmienky pre praktické vyučovanie našich žiakov v študijnom a učebnom odbore rybárstvo a vodný manažment, ale samozrejme aj žiakov ostatných študijných odborov. Sme radi, že budeme môcť túto učebňu otvoriť aj pre širokú verejnosť, pre detičky, či už sú to z materskej škôl alebo základných škôl, ktorí k nám chodia v rámci Dňa otvorených dverí a tak vlastne budú môcť vidieť malé rybičky, ktoré sa tu uliahnú a potom postupne môžu sa prísť pozrieť do našich školských rybníkov, kde tieto veľké ryby už potom budú plávať a budú sa tešiť na to, keď sa dostanú buď do ďalších slovenských vôd na zarybnenie alebo ako tržné ryby na predaj. Žiaci tu vlastne nájdu jednu modernú učebňu, ktorá spĺňa prísne požiadavky, alebo teda požiadavky RASKY, alebo tieto recirkulačné systémy. A tu sa naučia základnú starostlivosť o tento recirkulačný systém, ktorý využijú potom v praxi, už teda napríklad v rámci Slovenska, na Slovenskom rybárskom zväze, v rámci chovateľov rýb, prípadne v rámci súkromného sektora. Je to vlastne niečo nové, alebo teda technológia, ktorú už musia ovládať, aby zvládli tú modernú akvakultúru, ktorá nás čaká, a hlavne z toho dôvodu, že ako všetci dobre vieme, tak tie klimatické zmeny už začali a žiaci teda sa musia naučiť aj hospodáriť s tou vodou a preto hovoríme o rybárstve a vodnom manažmente. Žiaci sa tu naučia kompletne celú akvakultúrnu výrobu, to znamená od začiatku, od rozmnožovania, od výteru až po tú finalizáciu, cez ikru, pôdik, odchov, respektíve výkrm, až na to následné, alebo to finálne spracovanie vychovaných rýb, ktoré tu teda mienime alebo budeme chovať. Štátny inštitút odborného vzdelávania, ktorý sa podieľa so školami na inovácii obsahu vzdelávania, aj v prípade Spojenej školy v Ivánke pri Dunaji, zabezpečoval inováciu obsahu vzdelávania v študijnom odbore rybárstvo a vodný manažment. Odbor má špičkovú kvalitu, škola ho dá sa povedať, že vyučuje jediná na Slovensku. A pokiaľ teda majú deti zo základných škôl záujem o rybárstvo, teda o chov rýb, tak odporúčam proste navštíviť tento odbor, respektíve nastúpiť na odbor a oberať sa týmto smerom, pretože rybárstvo podobne ako aj ostatné odbory sa veľmi modernizuje a uplatnia sa v ňom teda nielen chlapci, pretože to je v prvom rade teda aj manuálna práca, ale v podstate už aj dievčatá, pretože naozaj potrebujeme rybárstvo nielen teda na úseku tej výrobnej stránky, ale aj na úseku ochrany životného prostredia a dá sa povedať aj toho manažmentu.